Pri príležitosti Dňa učiteľov spolu 30 pedagogických zamestnancov stredných škôl a školských zariadení zo Žilinského samosprávneho kraja si prevzalo ocenenie od predsedníčky Eriky Jurinovej. Odbor školstva a športu hodnotil ocenených učiteľov na základe viacerých kritérií: aktivity a prínos pedagóga, účasť na projektoch, úspechy žiakov pod jeho vedením či na základe publikačnej činnosti. Každý rok sa patrí naozaj poďakovať učiteľom za tú aktivitu, ktorú robia v rámci našej spoločnosti. Naozaj treba uvedomiť, že vlastne od nich závisí budúcnosť našej celej spoločnosti a jednotlivých žiakov, o pár rokov dospelých ľudí, ktorí budú formovať celú spoločnosť, takže chceme im poďakovať a aj odovzdať drobné ocenenie za to, že sa starajú o našu mládež. V Žilinskom kraji je až 88 stredných škôl. Samosprávny kraj je zriaďovateľom 59 stredných a jednej jazykovej školy, v ktorých pracuje vyše 3745 pedagógov. Poprvýkrát boli medzi ocenenými aj pedagogickí zamestnanci pôsobiaci na stredných školách, ktoré nie sú v zriaďovateľskej pôsobnosti Žilinského samosprávneho kraja. Prvýkrát oceňujeme aj návrhy škôl, ktoré nie sú v našej zriaďovateľskej pôsobnosti. Takže zo všetkých 88 škôl mali možnosť poslať návrhy a tých návrhov prišlo 49 a z toho komisia vybrala 30 ocenených pedagógov. V priestoroch novej synagógy v Žiline nie je celoročne núdza o hudobné koncerty rôznych žánrov. Tentokrát tu uviedlo Kultúrne centrum premiéru a jediný plánovaný slovenský koncert projektu Sounds of Diversity. V podstate projekt začal tým, že skladatelia česko-polsko-slovenský napísali skladby. Dirigent a ostravský cymbalista Daniel Skála urobil také prepojenie medzi skladbami pomocou improvizácie, ktorá je ale nie je improvizácia ako nejaká chaotická, je to riadená improvizácia. No a vzniklo z toho to Sounds of Diversity, teda zvuky rozmanitosti v preklade. Myslím si, že rok a půl to vzalo. Tak nějak to bylo. Úplně od těch prvopočátků, kdy se samozřejmě uvažovala nad tím, že se napíše grant, až přes ty domluvy s jednotlivými autory, autorkami, až po samotné zkoušení, tak to ten rok a půl byl. Iniciátorom projektu je Festival hudební súčasnosť v Ostrave, ktorý tento rok oslavuje svoje 50. výročie. Motiváciou bola nielen túžba priniesť rozmanitosť, ale aj aktualizovať umelecký dialog medzi krajinami, ktorých kultúra bola odjak živo úzko prepojená. Okrem množstva medzinárodných hudobníkov sa na výsledku projektu mohli podieľať napokon aj diváci priamo na koncerte. To celé sme spojili v nejaký celek, ktorý je zábavný, ktorý je myslím si svým způsobem nebývalý, je i scénicky zpracovaný a za sebe můžu říct, že je zábavný vlastně i pro nás. Tohtoročné počasie, aspoň čo sa týka posledných dní, vylákalo mnohých cyklistov na rôzne výlety po našom kraji. Na území Žilinského samosprávneho kraja je pritom viac ako 3000 km cyklotrás. Počet cyklistov každým rokom rastie, čo si uvedomuje aj župa. Preto sa snaží urýchlene dobudovať ďalšie cyklotrasy. No jednoznačne najvyťaženejšia trasa je zokruhovanie vodného diela. Tam len za prvé dva mesiace, minulý rok sa osadil ščítač na ľavom brehu vodného diela, ktorý ukázal viac cykloturistov ako pravý breh, ktorý je už monitorovaný od roku 2016, myslím. Tam je už zaevidovaných takmer milión turistov a teraz za posledné dva mesiace, čo je zimné obdobie, aj keď zima bola milostivá, ale za posledné dva mesiace tam bolo viac, takmer 7 tisíc cykloturistov. Takže vidíme, že pravý breh mal 2200 cykloturistov, ľavý breh viac ako 4 tisíc. Takže vnímame, že ten náraz je naozaj z roka na rok. Cieľom župy je kompletne prepojiť cyklotrasy, aby tvorili ucelenú spojnicu od Považia až po nápojenie na Košický kraj. V podstate Žilinský samosprávny kraj primárne pripravuje Vážskú cyklodopravnú trasu, ktorá vlastne vedie od hranice Trenčianskeho Žilinského kraja až po hranicu s Prešovským krajom.
Jej celková dĺžka má byť po dobudovaní na území Žilinského kraja 160 km, pričom vlastne cez celé územie Slovenska by mala mať po kompletnom dobudovaní dĺžku viac ako 400 km. Teda vlastne malo by to byť od prameňa alebo teda od sútoku Dunaja s Váhom v Komárne až po prameň Čierneho Váhu. Na území Žilinského kraja v podstate teda riešime tých 160 km takým spôsobom, že máme tie jednotlivé úseky rozetapované, máme nejakých viac ako 30 úsekov pripravovaných a buduje sa to a teda respektíve aj pripravuje vždy postupne z hľadiska alebo teda v závislosti od náročnosti jednotlivých tých etap a problémov. V príprave je niekoľko projektov. Podľa vedenia župy, ak pôjde všetko ako má, s výstavbou dvoch nových cyklotrás by sa mohlo začať už v tomto roku. Čo sa pripravuje teraz, tak asi v najlepšom štádiu prípravy máme úsek od hranice Trenčianskeho Žilinského kraja cez Byču až do Kotešovej, kde sa teda napojíme na ten úsek, ktorý už je vybudovaný z Kotešovej po Hričovskú priehradu, aby to bolo plynule prepojené. S tým, že tento úsek má dĺžku nejakých cca 12 km a je na nich vydané už aj právoplatné stavebné povolenie a čakáme teraz na rozhodnutie o tom, či nám schvália žiadosť o nenávratný finančný príspevok alebo nie. Pokiaľ by schválili, je šanca, že ešte v tomto roku, koncom tohto roka by sa mohlo začať s realizáciou stavby. Druhý úsek, ktorý je najlepšie pripravený, tak je úsek Varskej cyklotrasy z Varina do Nezbudské Lučky. Tam je vydané takisto právoplatné stavebné povolenie, je podaná žiadosť o NFP na realizáciu stavby do plánu obnovy, čo je pod gestiou ministerstva dopravy. A tu sme v podstate v rovnakom štádiu, čakáme na schválenie, respektíve, alebo neschválenie žiadosti o NFP. Takisto, keby bola schválená, tak v tomto roku je možné začať realizovať danú stavbu. Žilinská samospráva vybudovala pri školských zariadeniach, ktoré spravuje prístrežky, z ktorých každý má kapacitu približne 32 bicyklov a 28 kolobežiek. Ich vybudovanie stálo viac ako 325 000 eur, pričom viac ako 150 000 eur z tejto sumy tvorí príspevok z Fondu Európskej únie. Od mesiaca apríla nám budú slúžiť tri nové moderné prístrežky pre základné školy. Máme ich umiestnené na sídlisku HAIK, je to základná škola na Mestskej Mladosti, taktiež na základnej škole Karpatská a základná škola Gaštanová. Sú to prístrežky, ktoré sú určené pre primárne pre žiakov, ktorí majú záujem dochádzať do školy na bicykli, prípadne na kolobežke, taktiež aj pre zamestnancov danej školy. Nové prístrežky sú vybavené aj modernými technológiami, či už ide o bezpečnostné prvky proti prípadnej krádeži alebo tzv. Ščítačmi. Samotná prevádzka je aktuálne v testovacom režime. Tento prístrežok tým, že je moderný, umožňuje niekoľko funkcií naraz a to je samozrejme byť napojený na čipový systém danej školy a daného konkrétneho žiaka, ktorým sa vedia nastavovať parametre jednotlivých prístupov, taktiež je napojený na kamerový systém danej školy. Obsahuje tri kamery dohľadové, ktoré monitorujú poriadok okolí prístrežka. A taktiež máme kamery, ktoré monitorujú obsadenosť parkovania, čiže vieme zobrazovať okamžite informáciu o tom, koľko voľných kapacít daný prístrežok má prostredníctvom zobrazovacie tabule. Na vrchu na každom prístrežku je zelená strecha, čiže zemina s vegetáciou. Tým, že sme zabrali priestor pod prístrežkom, tak sme doplnili túto vegetáciu na streche. Okrem bicyklov je možné v tomto prístrežku uskladniť napríklad aj elektrické kolobežky, ktoré sú čoraz väčším hitom najmä u starších žiakov. Mesto má pritom spracovanú projekt dokumentáciu na ďalšie 4 prístrežky. Tento prístrežok okrem bicyklov umožňuje parkovať aj kolobežky. Tých je možné zaparkovať hneď 18 a v rovnakom čase 32 bicyklov. Máme moderné poschodové stojany, ktoré sú určené pre také väčšie bicykle, už povedzme tínejdžerské bicykle, čiže v dvoch radoch na dvoch stranách dokopy 32 bicyklov. Samotný prístrežok obsahuje aj servisný stojan s pumpom, ktorý umožňuje dofúkať si kolesa vyriešiť základnú údržbu bicykla. Hokejisti HC Uniza majú za sebou ďalšiu sezónu v Európskej univerzitnej hokejovej lige. Po predchádzajúcom ročníku, v ktorom zamiešali vodami play-off, sa im v tejto sezóne podarilo získať iba jediné víťazstvo a v tabuľke obsadili posledné miesto. Táto sezóna zlá. Ako mali sme strašne veľa zranení, odišli nám nejakí chalani, v podstate druhý útok sa nám úplne rozpadol, hej, na novo sme to nejak
skladali, dávali sme to dokopy, takže ja už som rád, že je koniec a oddychneme a začneme novú sezónu. Dúfam, že to už bude lepšie. Zranenia a premieňanie šancí. Podľa slov, ktoré idú do žilinského tábora, tak tieto dve príčiny možno hľadať za nevydarenou sezónou. Žilinčania mali najhoršiu ofenzívu, strelili len 15 gólov. Našim najväčším neúspechom sú určite nevyužité šance v zápasoch, pretože neviem, koľko sme dali gólov, možno ani 20 nie za celú sezónu, čo je veľmi málo. Bolo tam veľa zápasov, čo sme dali 1-2 góly, dokonca neviem, či 3 zápasy, čo sme ani raz neskorovali, čiže to nás určite najviac zarezalo v celej sezóne, že nevieme využívať tie šance. Ale takisto aj o kopec zranení, či už brankár Sihelský sa nám zranil hneď na začiatku sezóny, čo bola veľká strata, pretože vždy, keď chytá, tak tie zápasy sú vyrovnanejšie, pretože je to brankár vysokých kvalít. Ale aj viacero hráčov sa nám zranilo, Kubo Legin, čo taktiež veľmi dobrý hráč. Marek Ondrasky bohužiaľ nemohol túto sezónu hrávať, iba 2 zápasy a tak viacero tých faktorov bolo. Pozitívum však nájdeme tiež. Tým je zlepšená obranná hra oproti predchádzajúcim sezónám. Prišli aj nejakí noví chalani do obrany, ale až na pár zápasov, ktoré skončili trošku vyšším rozdielom, tak v obrane to bolo celkom dobre. Čo nám tréner povedal, sme sa snažili v zápasoch plniť a potom to vyzeralo celkom dobre tie zápasy. Máme dosť veľa chalanov, ktorí 3 až 5 rokov nehrali. Hej, a tým, že tých tréningov není toľko, to je jedna vec, keď aj sú, majú školu, sme na tréningu 8, 7, hej, čiže dlhšie to trvá, kým sa dáme dokopy, potom tie zranenia boli, tých zápasov je relatívne málo, hej, takže ono to trvá dlhší čas. V Žiline dúfajú v posilnenie kádra, hráčov pre univerzitný hokej však nie je jednoduché nájsť. Všetko záleží, že kto príde. Hej, čo sa týka cudzích mustiev, záleží, kto si na tú školu dá prihlášku, kto má záujem, príde. Snažíme sa osloviť chalanov, niektorí s hokejom skončili, no my sa s tým trápime. Ako tu ten sever Slovenska, je to cítiť, že to není tak, ako by to asi malo byť. Na rozdiel od predchádzajúcich rokov žilinskí Vlci rozbehli finále prvej ligy výborne. Po výhrach v pomere 8-1 a 5-0 vedú v sérii hranej na 4 víťazné zápasy 2-0. Ja by som zhodnotil obidva zápasy naraz, pretože nás veľmi teší, že sme obidva zápasy zvládli v domácom prostredí proti veľmi ťažkému súperovi. My si plne uvedomujeme, že ešte není koniec, tak jak sme to mal Prešov ťažké v Žiline, tak to bude mať Žilina ťažké v Prešove. Dve víťazné zápasy, to sme chceli, potrebovali. Podľa mňa sme odohrali 2 vynikajúce zápasy. To, čo sme si povedali, sme plnili vynikajúcu defenzívne chalani, ale obetavo do toho sa pridalo to, že sme mali dobrú ofenzívu, dávali sme góly, boli sme efektívni, takže je tam z tohto spokojnosť, ale vieme, čo nás ešte čaká, v Prešove nebude nič jednoduché, takže treba sa držať pri zemi a ideme ďalej makať. Čiernou škornou v zápase bolo zranenie Roberta Vargu. Ten po nešetrnom zákroku Jerofejev sa zo 4. minúty putoval do nemocnice. Podľa našich informácií by o vážne zranenie ísť nemalo. Odviezla ho sanitka, neviem, či má sánku, či má otras mozgu, neviem, budeme to teraz riešiť až po zápase. Valend je oporou žilinského tímu vo finálovej sérii. Svoje skúsenosti naplno ukázal, keď v úvodných zápasoch pochytal 67 zo 68 striel súpera. Každý máme v tíme nejakú úlohu, tak ja som o to, aby som zastával puky, takže snažil som sa nejako pomôcť chalanom. Zase oni pomohli obetavosťou a zase útočníci tým, že dali góly mne, takže je to tak, ten tým je taká vyvážené váhy, takže musíme si navzájom pomáhať a oceňujem ten výkon chalanov a aj za to stavu 2-0, že sme proste hrali dobre defenzívne, jednoducho a to je kľúčové. Výkony žilinského golmana pochválila aj jeho dcérka. Ten zase vyzdvihol žilinských fanúšikov. Si spokojná, ako za to chytal? Áno. No asi, hej. My vieme, že máme vynikajúcich fanúšikov a sme radi, že ešte na to play-off ešte prišli aj ďalší fanúšikovia na tento a tá atmosféra je fantastická, že človek si to fakt užíva a teším sa tomu, že som to mohol zažiť a teším ma, že mohla aj ísť aj dcerka, to, lebo teraz mamina s malými nemohli na zápas, takže dúfam, že som rád, že mohla aspoň ona, takže to je taká podpora tiež, keď vidím v hľadisku, takže užívame si to a fakt chcem poďakovať týmto fanúšikom, že ako nás pozbudzujú, ako nám fandia a verím, že spolu zvládneme všetku celú sériu.